Ja by som želala pánom učiteľom veľa zdravia, šťastia a hlavne trpezlivosti. A ja veľa zdravia, šťastia, lásky a úspechov. Našej pani učiteľke by som zaželala veľa zdravia, aby sme ju ako trieda poslúchali a mali pred ňou rešpekt. Ja by som želala pani učiteľke Levovskej pevné nervy, aby to s nami dotiahla až do konca. Ja by som pánovi učiteľovi prejala veľa zdravia, šťastia a aby tiež nás lepšie ešte vychvál, než sme a aby mal pevné nervy s nami. Ja by som zaželala všetkým pánom učiteľom a pani učiteľkám, aby mali s nami trpezlivosť, lebo častokrát to nie je až také ľahké. No ja by som zaželala pani učiteľke Rampašekovej veľa zdravia, pevné nervy, aby sme ju poslúchali. Ja by som zaželala našej pani učiteľke Rampašekovej, aby to s nami ešte vydržala, lebo častokrát sme takí neposlušní, že to s nami nikto nevydrží a aby bola zdravá a šťastná. No, ja by som želal pani učiteľke Ondruškovej veľa zdravia, šťastia, pevné nervy a nech už to vydržíme spolu posledný rok. Ja by som zaželala všetkým učiteľom, aby boli zdraví, šťastní a aby mali dobrých žiakov. Takže ja by som pánu učiteľom zaželal všetko najlepšie, hlavne pevné nervy pri nás, s našou triedou. Sme takí, akí sme a proste nikoho neprivedeme na psychiatriu hlavne. A hlavne nech sú zdraví a šťastní celý život. Ja by som pani učiteľke Vašikovej zaželala všetko najlepšie, pevné nervy a úsmev na tvári. Želám všetkým pani učiteľkám veľa zdravia, šťastia a aby sme sa spolu ešte veľa naučili. Ja želám mojej trenej učiteľke Silvii Prochádzkovej veľa zdravia, šťastia, lásky, aby mal s nami pevné nervy a aby hlavne sa pekne obliekala. Ja by som pani učiteľke veľa želala peniazy. Ja by som jej zaželala by som jej veľa lásky, aby mala v škole veľa poslušných detí. Veľa testa zdravia, veľa testa zdravia, veľa testa, milá pani učiteľka, veľa testa zdravia, veľa trpezlivosti. Ešte čo? Už nič. Ja si na našej pani učiteľke Alexandre Mečokovej cením, že je trpezlivá, múdra, sebavedomá a že je s ňou sranda v škole. Ja si na našej pani učiteľke Alexandre Mičekovej vážim to, že nás dobre učí, niekedy je s ňou zábava, že je srandovná a aby mala samých dobrých žiakov vo svojom živote. Ja si na našich pánov učiteľov a pani učiteľkách cením to, že sú trpezliví, akože niekedy na nás nakričia, ale vieme prečo. Ja si na pánovi učiteľovi Palackovi cením to, že sa s nami aj vtipkuje a vždycky, keď máme nejaký problém, tak ho s nami dokáže vyriešiť. Pani učiteľke Šimunkovej cením to, jej pokoj pri riešení našich konfliktov a na pani učiteľke Balintovej si cením jej energický prístup k učeniu matematiky a chémie a jej vtipné dialógy, ktoré s nami vedie na hodinách. Ja si na pani učiteľke Levovskej cením to, že keď nechápeme učivo na fyzike, že nám to lepšie vysvetlí. Ja si na učiteľoch cením to, že z každej vyučovacej hodiny vedia urobiť zábavnú hodinu. Ja si na učiteľoch cením to, že keď nám vysvetľujú učivo, tak to vedia vysvetliť dopodrobna. Mojej trenej učiteľke Prochádzkovej, že ja si na ňu cením, že je milá, vie nás naučiť a vždy, keď sme v problémoch, tak to s nami vyrieši. Ja si na pani učiteľke Vašekovej cením lásku, akou pristupuje k práci a že je na nás vždy milá, aj keď jej to veľakrát neuľahčujeme.
No, ja si na mojej pani učiteľke Balintovej cením to, že vždycky nikdy nad nami nezlomila palicu, vždycky je na nás dobrá, milá, vždycky sa s ňou nasmejeme a mám ju proste rád. Najlepšia pani učiteľka. Ja si cením na svojej pani učiteľke, že je na nás milá, veľa nás naučí a proste niekedy sa s ňou aj nasmejeme. Ťažko nás aj učiť, nevieme si moc zapamätať, ale som s ňou rád. Ja si na mojej pani učiteľke cením to, že ešte od nás neodišla, bo už veľakrát hovorila to, že od nás odíde, lebo sme strašne neposlušní, ale už sme si zvykli a ja si na nej cením to, že stále s nami vydrží, aj keď sme takí zlí, že sa to nedá. A ja si na našej pani učiteľke cením, že je moc trpezlivá a láskavá. Keby sme mali možnosť čarovného prútika, tak by som pani učiteľkám pričarovala dobrých žiakov. Som všetkých pánov učiteľov aj pani učiteľky potešila, že by mali mesiac plateného voľna. Keby som mala moc čarovného prútika, pani učiteľke Lelovskej by som dala 2 mesiace voľna, aby si mohla od šiestakov oddychnúť aj od fyziky s nami. Možnosť čarovného prútika vyčarovala by som našej pani učiteľke kyticu ruží a bolo by tam 100 červených ruží. A ja keby mám moc čarovného prútika, tak by som pani učiteľke vyčaroval dobrých žiakov, aby sa im zlepšili známky, aby sa aj lepšie učili. Ja by som želala pánom učiteľom, aby mali dobrých žiakov. No, ja by som želal pani učiteľkám aj pánom učiteľom nové nervy, hlasivky a väčší plat. Takže ja by som pánom učiteľom poprial, alebo pričaroval hlavne voľno, potom nejaké naše dobré známky hlavne a nakoniec asi aj nejaký ten Lexaurin. By som mal moc čarovného prútika, vyčaroval by som dobré deti a dobré známky. Všetko najlepšie!